Takže vítajte u nového videjka. Toto je challenge Sumo Ice. Neviem, ako to mám nazvať, ale to je úplne jedno. Pustíme sa do toho. Prvý zápas. Prvé kolo. Ding, ding, ding. Dobre, čo? Ešte som ja, Dušoboj HD, tak som vás zabudol pozdraviť. Ding, ding, ding. Hej, a keby niečo, som to ja, Dušoboj HD, nebojte sa. Som tu. No, tak toto je proste osúve. Takže pokračujem v druhom kole. Ding, ding, ding. Cigán ide po cigánovi. Vykrúca mu bočky. Vykrúcaj, len si bočky. Vykrúcaj. Ding, ding, ding. Ding, ding, ding. A tretie, posledné kolo. Potom určíme počet bodov. Nevieš, kto bude? Nevieš, kto vyhrá, pán komentátik? No tak to je. Ideš. Ding. Remíza. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, tak dajte like, po prípade odber. Odber dáte, ja to viem. A bol tu so mnou. Ako sa voláš? Nejaká bogatá, alebo čo to je? Toto je Adas Durka. Adas Durka a toto je náš youtuber s jedným odoberateľom. Ako sa volá? Gamebox HD.